V dnešnom videu som normálny ostrov premenil na tento tu halloweenský. Pokiaľ sa vám video bude páčiť, nezabudnite dať like, tiež odber. No a teraz už len užite videjko. Ako vidíte, mám halloweenskú čapicu na sebe, keďže je Halloween. No a dneska, ako ste už asi viete z názvu videjka, tak budeme staviať strašidelný ostrov, hej. Budeme stavať. Tento ostrov prestaviame na strašidelný. Oh, máme aj rovno tmu. Jejda. No a ako vidíte, mám aj taký texture pek na tých zombíkov, že sú tu tí zombíci viacerí, akože rôzni. Je tu viacej druhov zombíkov, tomu sa dostanem v ďalšom videjku. Ja by som sa asi ešte zatiaľ išiel vyspať a prichystal by som si veci, čo budeme na to potrebovať. OK, ja si najprv zaletím dole, no zaletím skôr, spadnem dole, idem sa vyspať. Teraz by som si išiel prichystať nejaké veci, ktoré na to budeme potrebovať. A zoberiem si určite veľa stonu, cobblestone, aj nejaký dior ktorý som si zobral, ale už nemáme miesto, tak ja dám do nejakého shelterboxu. Aj to sa zíde. Ja celkom dúfam, že video vychádza správny deň, priamo na Halloween, lebo ak nie, tak to je celkom trapas. No a keď som si zobral všetky správne suroviny, tak už som začal ťažiť drevo, aby sme mali voľnú plochu na stavanie. Teraz už máme oficiálne všetky stromy, pekne. Ja možno aj tento už skopem, ale ten nebude teraz treba, ale ten do budúcna, keďže mi to vadí. Takže ja to tu odložím. A hneď začneme s craftením craftinga. A to preto, lebo ideme vykraftiť tú takú škaredú hlinu, by som to nazval, ale tú takú mŕtvú hlinu. Okej, to som nečakal, že budeme mať toho až tak veľa. A ešte sa pozrieme, jak sa crafti jeden blok, tiež taký podobný, keďže ten tiež budeme potrebovať. Ja absolútne neviem, jak sa crafti. Popravde, čo je blbý, že ja neviem ani, jak sa volá, takže... Bude teda potrebovať ešte nejaké liány, čo nebude asi problém. Okej, no tak to si priebehu videa nejak zistím. No teraz by som tu skopal toto tu. To neviem, prečo tu je. Ideme tu ešte ďalšiu vrstvu. Dať. Počkaj, what? To jak je možné? Čože? Tak to som absolútne nečakal, okej. Okay. Nechápem jak, ale dobre. Budíš. Ako nie tá voda budíš, ale budíš ako budíš. Bolo by škoda toľko hliny, takže tu si samozrejme zoberieme. No a pokračujeme. Ja by som to dal, kde, dajme tomu tu, tak to začal. A takto by to nejak išlo. Možno to až moc veľa, nie? Nie, to bude v pohode asi. Takže ja to teda idem celé vykopať. Takže toto by sme mali. Ja to teda odložím tu. Je toho teda dosť. Nečakanie. Asi už máme všetko. Tak, teraz už máme všetko. Takže ja to tu pekne idem dať. No a začnem s vyplňovaním tohto tu. Ale nebude iba toto, bude tu ešte dačo. Ja už viem, hoši, čo som to chcel. Ja som chcel podzol. Áno, už som si spomenul, jak sa to volá. No, lenže s tým budem musieť šetriť, keďže ja ho nemám veľa. Raz som bol iba v tej takej tej púšti. No, nie púšti. V tom lese, kde ten podzol bol, lenže ho nemám až tak veľa, takže to budeme musieť s tým fakt, že šetriť. Vidím, že ani tohto akože nevyužijeme málo. A to mi nevychádza. No proste, že toho využívame viacej, než som chcel, čo akože neviem, či je úplne, že dobre. Toto už je posledný stack, čo som ale vycraftil, že budeme mať aj nejaké ďalšie. No ale ja vám tu dám asi timelapse, jak to vyplňujem. No, máme takú zlú správu, dlho nám ten timelapse teda nevydržal, keďže ja už nemám štrk, takže ja ho idem teda asi naťažiť. Možno ten gravel bude ešte... Oh, jasne, že je tu. Nice, tak to máme celkom postarané, to je super. Nice, okej. Okay. No ale keďže toto zaplňovanie ostrova hliny mi fakt trvalo, tak jednoducho vám to môžem prestrihnúť. Tri, dva, jedna. No,
to bolo celkom dobre. Veľkú časť už mám, to ste mohli vidieť asi v tých prestrihoch nejakých. Každopádne ešte nemám toto. A toto bude trvať, si myslím, že ešte aj viac na urobenie. Takže sa rovno môžeme vrhnúť na tom. To pôjde tak, že to nejak tak prirodzene tam akože zapadne. Tá lopata je strašne zlá v tom, jaká je rýchla. Človek to reálne ani nestihne urobiť a tá lopata akože to už urobí. Kámo, my sme minuli toľko toho. Ja som toho vycraftil teda trošku viac, ale aj tak akože what? No, tu máme iba stack teda tých podzolov, ešte 7 asi máme dole, ale to som tam nechal. A teda, no to neviem čo s tým podzolom. To bude zložité, lebo ho má aj fakt málo. Ja teda neviem, kedy to vyjde, keďže mám teraz celkom napilno, takzvané. Navyše som aj chorý, takže možno to nevyjde ani úplne na Halloween, ale snaď hej, na to vyjde. Ja už natáčam reálne hodinu, nič som takmer neurobil, takže musím už fakt začať makať, lebo už ma to začína štvať. Pozoberieme aj hoci toto, ešte tak, kde by sme tu mohli nájsť gravel, tu možno. Ja tu máme ešte tých 7 podzolov, to si zoberiem. No a vyzerá to tak, že nič, takže ja budem musieť zdať to ťažiť. No dobre, tak to bude zaujímavé. No a teraz vám tu dám nejaký prestrih toho, ako som išiel naťažiť tento gravel. OK, takže ja už som späť, trošku som to naťažil. To čo je za zvuk? Každopádne pokračujeme. Potom sa mi už vyplo nahrávanie, keďže tam ten záber mal už hodinu. Tak ja už som to dorobil bez toho, potom som pretriedil nejak súbory. No a tu máte potom, jak už to bolo hotové. Tio, normálne ľudia neverím, ako vidím, že ani raketky nemám. Ale konečne to mám celé hotové. Tak dlho toto trvalo urobiť, normálne. To je jeden asi z mojich najväčších projektov, každopádne tá druhá polka bola ešte väčšia, to ale v dnešnom videu nebudem robiť, keďže to ani nie je spoločné s Halloweenom. Toto bude akože tá strašidelná časť a tamto bude iná časť. Snáď to ešte stihnem do konca tohto servera. No pomôžem celkom naštatý, že som to nestihol. Zišlo sa nám ešte 102 blokov, ako môžete vidieť. Ja si rýchlo idem pre raketky, no a ideme pokračovať a už robiť tú zaujímavejšiu časť, ktorá nebude až tak hlavne dlho trvať, ako toto tu, čo teraz sme tu robili celý čas. Už bude pak oproti tomu nič. Načpoľa na to je nejaký zombík, keďže to tu hučí. Zombík tu nie je. Čo to je za zvuk? To je odporné. Každopádne jo, vyzerá to cool, ešte tu bude také, aby to nešlo takto iba, tak to pôjde tak ako tak všelijakej. To ale pôjdete a je to celkom creepy. Nie, vôbec to nie je creepy, ja viem. Ale bude to, bude to. Ešte! No, každopádne presajem už s mojim trápnym vtipkovaním a pôjdeme normálne ďalej pokračovať. Uberiem si teda toto a ja by som tu išiel takto, hoci ak to dá kde dať. Takže najprv tu ideme postaviť akože nejaký taký, že domček. Ten domček bude už taký, že starší. No a teraz si už môžeme zobrať toto naše drevo. To si prekraftíme teda na... No tak, môžeme si to prekraftiť, okej. Okay. A začneme s výstavbou. Tak, ono to bude také, že väčšie trošku. Dajme tomu tak. Okrem tohto tu domu, tu bude ešte aj dačo iné, takže nechcem to zase celé zastávať týmto domom iba. To bude iba taký akože, taký vstup, akože taký tajný vstup do tohto domu. Tajný vstup do domu, tak no pekne, takže to by sme mali. Teraz by som tu takto začal stávať už ten dom akože. Teraz si zoberieme toto a toto prekraftíme. Dobre, budeme mať pár tých teda blokov a tu bude ten dom akože. On teda celý z dreva nebude, iba časť. Strecha teda nebude z dreva, všetko ostatné asi bude. A teraz rozmýšľam, aký on bude vysoký. Dobre, on bude taký vysoký, ten dom. To znamená, normálne bude ako bytovka. Ale nie, to bude iba najvyšší bod. Ale ináč to bude iba nejaké také menšie. No, teraz tu takto okolo dáme cobblestone na toto poschodie.
OK, takže tu dáme takto strechu. Nemáme toho teda extra veľa, takže uvidím, jak na tom tým budeme. Dajme tomu, že to môže byť. No počkaj, toto už tak nemôže ísť. A tu sa to akože bude zase začínať. To bude druhé poschodie. OK. Tu akože tá strecha bude končiť. A ona sa bude začínať ďalšia. Zatiaľ viem, že to vyzerá dosť zaujímavé. Viem, že to teraz môže vyzerať trošku, nie že akože moderne, ale na taký, že moderný štýl, tým jak to vyčnieva, ale verte mi, že to nebude vyzerať moderne. Alebo akože možno bude, ale že to bude také moderné strašidelné. Nice. Ja poviem, fakt budem musieť ešte naťažiť toho deep slateu. Amo, kuse padám. Zatiaľ to vyzerá zaujímavé. Každopádne, kým nemáme ten deep slate, tak ja by som vykraftil toto. OK. A teraz by som ešte vykraftil toto. No možno mi nebude stačiť iba 6. A som 12 nejakých máme. Takže toto bude nejak takto. Toto bude nejak takto. OK. No a tu bude taký... toto tu ináč takto nebude. Toto už rovno môžeme teraz odseknúť. To bude taký akože šikmý dom. Krásne to opisujem. Dobre, a to bude akože takto, hej. Takže v tom dome asi nič moc nebude, keďže sa tam asi nič moc ani nezmestí, ale bude to asi pekné. Teraz to už trošku viac vyzerá, tak jak by to malo vyzerať, ale stále si myslím, že to úplne nevyzerá najlepšie. Budú akože oknice. Nice. Tam budú také špeciálne okna. Kam zase mi to nevystačilo, ale... Júj, toľko toho musíme dávať, že až. Idem sa teda vyspať a asi pôjdem naťažiť nejaký deep slate. Tak to som absolútne nečakal, okej. Okay? Kamu, to sa mi fakt nechce opravovať. Ne, on mi toľko toho zničil. 2000 years later. A ideme teda pokračovať, takže to budem musieť takto všetko pekne ísť. Kamo. Kamo, to si robíš srandu. Nech sa pozerám, možno ani to nám ešte nevystačí. Kamo, to si fakt robíš srandu, no nám to actually nevystačí. Kamo, no tak skvelé. Ha! OK, tak ešte máme 15 tých schodov. To je very nice, ale aj tak moc nám toho akože nepomôžem. OK, zatiaľ to nevyzerá až tak zle, ale nevyzerá to vôbec strašidelne. Tohto by sa mohli urobiť toto. Tohto by sa mohli urobiť toto. A z tohto toto. A z tohto tak. 40 to už nám určite bude stačiť. Teda isté. Môžeme ísť to tu teda dávať. OK, ľudia, ja som vypol nahrávanie. Potom som ho späť zapol. No, respektíve nezapol, ale ja som si myslel, že som ho zapol. Dával som tu ešte pár dekorácií, dával som tu tie pavučiny, tie sviečky, takisto tieto liany a tieto stringy, aby sa to viacej nerozrastalo. A začal som tu stáť toto a potom som si uvedomil, že nenatáčam. Som sa pozrel a zistil som to. No, takže super. Takže to sa mi stalo super, no. Ale to samozrejme nevadí. Tu bude takto vchod a tu začneme teda, som hovoril, že stavať takto, ako keby tam nazad. Tu bude taká, neviem, jak sa to volá. Však veď uvidíte, po prípade sa pôjdeme pozrieť, jak to má vyzerať. No a sa idem pozrieť, ak som to staval. Kamon, to je doslova na 1.18 do prčíc. No zapínam si už 1.18 a môžeme sa teda pripojiť. No to bude teda trvať, keďže už ja som tam určite rok nebol pripojený od toho minulého videa. OK, takže to vyzerá takto, aha. Ja som to zle staval. Ja, ale vyzerá to tu fakt pekne. Musím uznať, že mi to vyšlo vtedy, ako vyzeralo to celkom pekne. Táto video až tak nie, teraz si ho viem predstaviť ináč ako, ale mohli sme si teda pozrieť, ako to vyzeralo v noci, ale to už je jedno. Tak vieme tu sa teda toto tu. Ja rozmýšľam, že to ja asi postavím za kamerou a zase budeme robiť tie detaily ako tam, lenže tam to sa mi nakoniec nenahralo. Skvelé, lebo ja zase kým zistím, jak to tu má vyzerať. Oh. Takže takto to už zatiaľ mám. Ja tu by som teraz urobil akože nejakú takúto že cestičku. Do toho by som dal aj nejaký gravel, ktorý bohužiaľ ale teraz nemám. Takže môžeme tam dať tak dá, kde by sme mohli dať tie cobblestony. Teraz by som tu postavil nejaké tie hroby, ale na to budem potrebovať nejaké trapdory. No môžeme ísť tu dačo postaviť. Ja tu postavím takto s tým, že teraz tu bude tak. Tak. A zase máme už toho málo. Tak, okej, to bude prvý. Aha, to tu nemalo byť. Teda som si to uvedomil. Takže vlastne sme toho mali dosť. Okay. Prekraftím toto. Tak, dobre, tu dáme. Akurát nám to vyjde, takže šup. Tak, tu bude ďalšie. Ideme ešte pár teda ich vyrobiť. Akurát toho máme. Takže šup.
Šup, šup, šup. OK, takže toto by sme mali. Ešte nejaké lanterny by som tu dal. Išiel som dole pre lanterny a potom som zistil, že ich mám vlastne celý čas z inventári, takže tu ich takto dám. No, to bude v pohode. Takže toto máme. Ešte, posledné, čo tu vybudujeme, bude tu taký veľký hrob, ktorý sa bude otvárať a tu ešte potom porozmiesňujeme pár ďalších hrobov. Takže toto by sme mali. Toto ešte možno premením na trošku iné. Takže ľudia, akurát sa nám tu smieva, som tu bol možno afk 15 minút, možno 20. A nikto ma nezabil, čo je celkom cool. Vôbec to tu nie je osvetlené, ale je tu Sunny, takže ona sa asi vždy vyspala. A tieto hroby sú také, že si poviete, o, kaksi, ale nič moc. No a práve preto som sa rozhodol, že tu postavím taký veľký majestátny hrob. Ináč tento plot som zmenil na tento. Budeme postaviť taký hrob, ktorý sa bude akože otvárať. Nebude ako tamte, že zatvorené, ale tu tá mŕtvola bude chcieť výsť von. Takže tu okolo to dáme takto. Hej, šup, šup. Nice. Kamo, kde som dal také briky? No, paráda. Takže toto by sme mali, takže toto tu takto, takto tu pekne toto dáme. OK. No a tu bude akože taká stena. Jak sa krafti tá stena? Takže takto sa to krafti. No jasne. Dobre, takže budeme mať toho 12. To akurát vystačí. Snaď. Takže to bude tu. No, paráda. Takže takto bude vyzerať toto. Ešte by som si nejaký pumpkin tu zobral. Nech to nejak vyzdobíme. No, tu by to tak pekne bolo do stredu dať sedlku, že to nejdem, no to nevadím. No a ja si myslím, že máme náš strašidelný dom, skôr takú chatku, tu máme taký akože, ja neviem, čo to je, kaplnka. No a tu máme hrob, ktorý sa otvára, ja ešte možno za kamerou dorobím pár hrobov tu. No ale ja už môžem toto prehlásiť za oficiálne, takže dávam tu keď tak nejaký zostrih, jak to vyzerá v noci a tak ďalej, nejaké také cool zábery. No ale my sa vidíme už dakedy na budúce. Dúfam, že ste si tento Halloween veľmi užili. Dúfam, že vám toto videjko nejak spremilo náladu. Ak hej, tak samozrejme nezabudnite dať like. A aj keď ste ho dopozerali až tu, lebo ak ste ho dopozerali až tu, tak vás asi bavilo. No a samozrejme budem veľmi rád aj za ten odber, keďže to mi veľmi moc pomôže. No a ja sa s vami vidím zase o týždeň v nedeľu. No a zatiaľ, čau čau.